tá podpora komunita je super, nemá čo vlastne vytknúť. Postupne sa to rozvíja tak, že sú na to dedikovaní ľudia. Napríklad Vašek je pre tých začiatočníkov, ale rozhodne by som povedal, že k ním úplne nepatrí, že aj on sa posúva ďalej. Čo ja viem, Ondrej napríklad rieši všetko okolo infraštruktúry alebo rôznych, keď máme nejaké problémy, tak pomôže. Je to ucelené na tom Discorde, čiže veľmi prehľadné, za hodinu sa človek dočíta, načíta si, do akej sekcie má ísť, keď má o niečo záujem. Za mňa asi najprehľadnejšia, ja neviem, komunita, akú som keď videl. V mojom videu s Vaškom som spomínal, že som už navštívil rôzne akoby komunity, ale žiadna nemala takú úroveň ako táto.